No tak celý deň bol pre mňa úplne super. Vôbec som nepoznala takúto históriu Košic, ako to tam bolo povedané o tom Mlynskom náhone. Ja som biológ, učiteľka biológie, čiže pre mňa tieto tu veci aj v tejto botanickej záhrade, aj ostatné tam okolo toho Mlynského náhonu, no naozaj ako aj z toho hľadiska akože odborného, pre mňa to bolo veľkým prínosom. Ja som úplne nadšená, čo všetko som sa dozvedela, čo máme v Košiciach, aké nádherné veci a akých silných a cieľavedomých ľudí, ktorí za tým sú. No nadšená som. Ona je schopná len vďaka nepriaznivým životným podmienkam prežívať v tých najhorších močiaroch a všelijakých zarastených klôňach. Cieľom tejto exkurzie je výmena skúseností, možno výmena dobrých postupov, že čo napríklad tu na Košiciach možno dobre funguje a je možno potenciálnou inšpiráciou pre maďarských partnerov, ale aj pre našich slovenských odborníkov z rôznych oblastí.